Reagoval tak najmä na ratingové agentúry. Podarilo sa nám umiestniť štátne dlhopisy za 700 miliónov švajčiarskych frankov. Bolo to predovšetkým určené pre švajčiarsky trh, čo je najlepší dôkaz o tom, že sme jednoducho spoľahliví finanční partneri. Keby nám neveril finančný trh, tak si nikto od nás nič nekúpi. A dostali by sme deravý koláč a z opice riť. Agentúra Fitch nám potvrdila rating na nezmenenej úrovni A- so stabilným výhľadom. Predtým upravovala rating slovenská agentúra Standard & Poor's, ktorá pred 2 týždňami znížila hodnotenie Slovenska o 1 stupeň z A+ s negatívnym výhľadom na A so stabilným výhľadom. Volič, ktorý sa chce zúčastniť na júlovom referende, no v deň jeho konania nebude môcť hlasovať v mieste svojho trvalého pobytu, môže požiadať o hlasovací preukaz. Urobiť tak môže elektronicky alebo listom do 15. júna a osobne najneskôr deň pred konaním referenda. Švajčiarskych frankov. Bolo to predovšetkým určené pre švajčiarsky trh, čo je najlepší dôkaz o tom, že sme jednoducho spoľahliví finanční partneri. Keby nám neveril finančný trh, tak si nikto od nás nič nekúpi. A dostali by sme deravý koláč a z opice riť. Agentúra Fitch nám potvrdila rating na nezmenenej úrovni A- so stabilným výhľadom. Predtým upravovala rating slovenská agentúra Standard & Poor's, ktorá pred 2 týždňami znížila hodnotenie Slovenska o 1 stupeň z A+ s negatívnym výhľadom na A so stabilným výhľadom. Volič, ktorý sa chce zúčastniť na júlovom referende, no v deň jeho konania nebude môcť hlasovať v mieste svojho trvalého pobytu, môže požiadať o hlasovací preukaz. Urobiť tak môže elektronicky alebo listom do 15. júna a osobne najneskôr deň